Veľklinská zelená, ročník 2015, Malokarpatská vinohradinská oblasť, lokalita Šenkvice. Krio. Tak je to napísané na etikete a musím to vysvetliť. Krio, čo znamená krio? Krio je vlastne technológia, ktorú sme použili pri výrobe tohto vína. Kriomacerácia. Víno, respektíve rmuc schladený na 2-3 stupne Celzia, následne muž kvasil pri veľmi nízkych teplotách 10 až 12 stupňov Celzia. Cieľom tohoto celého malo byť to, že sme chceli zvýraziť aromatický profil, hlavne tú primárnu vôňu tohto vína. Čo si myslím, a to samozrejme nechám na vás, sa nám aj podarilo. Vo vôni cítiť jemne grapefruit, až taký citrus. Samozrejme je tam aj biele mleté korenie a trošku lúčné kvety, čo je charakteristický znak veľklinského zeleného, ale víno je veľmi svieže. Má veľký esprit, veľmi ovocné, ľahké. Je to víno možno, ktoré nie je pripravené na niekoľkoročné zrenie, ale cieľom tohoto a tejto technológie nemalo byť víno na archiváciu, ale víno, ktoré vás poteší práve teraz. Svojím tým aromatickým vnemom, ktorý je charakteristický a ktorý je možné vôbec dosiahnuť z tejto odrody. Je to víno, ktoré napríklad potešilo alebo zaujalo aj degustátorov v Paríži. Víno, ktoré získalo zlatú medailu a je to naozaj pre nás obrovskou poctou a obrovským vyznamenaním. A myslím si, že kriomacerácia patrí do našej technológie, budeme ju skúšať možno na iných odrodách. Ako chutí veľký zelený krio a či to, čo som teraz práve hovoril, naozaj sedí, nechám na vaše posúdenie.